Эй, чьи днес красный день. Не патрі са лен так под стромом виседавать. Ahoj, slnečko. To ti robí dobré. Poď na ruku, nech sa ti lepšie prizriem. Si ty akási čudná žena. Zoberiem si ťa domov. Poď si. Hneď ti chytím uchu. No? Čo povieš? Som ešte nevidel. Poď ku mne, nech si ťa poboskám. No. Už aj ma daj dolu zo stola! Kto to keď ti počul, aby princesné sedeli na stole? Ukáž ruky! Fuj, špinavé! Užaj si ich ubiť! Užaj! A to už prečo? Nemôžeš ma dať dolu zo stola so špinavými rukami! Kto to kedy videl, aby si zbojník ruky umýval? Ukážu si! Špinavé! Fuj, užaj ubiť! A to už prečo? To preto, aby si mohol lepšie počúvať moje rozkazy. Už aj! Kto to kedy videl, aby si zbojník uši umýval? A teraz ma môžeš dať dolu zo stola! No, ale opatrne! Už aj pozametaj! Lebo si zašpiním šejevičky. Zlomej to duši si môj. A prines drevo! A uvar večeru! No, ale už aj! Zemiak? No a čo? Však ja ti ukážem. Ako sa lúpu zemiaky, ty, ty. Na, tu máš. Ja ťa naučím lúpať zemiaky. Na. Ty špinavý spojník. Heš, záčik, heš. Ideš, heš! Ja si idem na chvíľu striebnúť,
A ty ma zobuď, až bude večera hotová. Busurka. Kto to kedy počul? Ja by z bojníka komandovala princezna. Musím tomu urobiť koniec. Už to má. Môžeš rozkazovať, komu chceš. A teraz už nikdy žiadnu žabu nepoboskám. Kto to kedy videl, aby z bojníka komandovala princezná?